Tak já vás vítám na dalším programu nakladatelství Centrála. Tentokrát představí komiks Mohyla autorka Eva Mária Ondová a ten komiks teda dala dohromady s Lukášem Komárkem, který tu bohužel dnes není. Mám jeden. Já už mám ten Britney Spears. Zdravím, já jsem Eva a predstavím vám komiks Mohyla. Prvú časť, ktorá už vyšla vo vydavateľstve Centrála, mám tu pri sebe. Je to takto zošit. A to je preto, že je to príbeh, ktorý vychádza na pokračovanie. Takto mám prvú časť zo 7. A bude to jeden príbeh. Keď tie zošity vyjdú po sebe a bude ich všetkých 7, tak ten príbeh bude mať ako pointu, bude mať koniec. Nie je to nejaká ako séria, ktorá sa plánuje na nejak nekonečno. A ako spomínala vlastne pani, tak na tomto komikse pracujem ja a Lukáš Komárek. Ja som ten, ktorý tento projekt rozbehol a začala som vymýšľať príbeh, začala som vymýšľať postavy a začala som to aj písať. Ale napísala som prvé 2 časti a narazila som na to, na čo väčšinou narážam, keď na niečom pracujem, že tá časť toho písania nie je moja obľúbená časť tvorenia komiksov. Ja som proste kresliar, maliar a ten výtvarník, ktorý má rád prácu proste s farbami, s fotkami, s čímkoľvek, ale text ako nie je moja silná stránka. Takže som vlastne poprosila Lukáša a od druhej časti mi s tým začal pomáhať, čo sa týka scenára. A ono je to tak, že keď na niečom tvorím, tak vždy to potrebujem s niekým konzultovať. Vždy, keď niečo vymýšľam, nejaký svet, tak človek to má v tej hlave, má pocit, že to má vymyslené, že to dáva zmysel, ale je to zrazu úplne niečo iné, keď ten príbeh niekomu inému rozpráva. A to je vlastne tá vec, ktorú ja som vždy potrebovala to niekomu ako povedať. V tej chvíli sa to začalo nejak formovať a zisťovala som, čo domyslené nemám, alebo čo ako nedáva zmysel. Takže vlastne Lukáš mi dával toľko toho feedbacku, až nakoniec sa to posunulo k tomu, že mi s tým pomáha to písať. Keď som premýšľala, ako predstavím seba a svoju tvorbu, tak mi z toho vyšli nejaké asi 3 hlavné prúdy, ktoré som zobrazila týmito 3 obrázkami. Prvý z nich je z knihy Vianočná mora z Paríža. A ten prvý prúd by som charakterizovala asi ako ľudia, ktorí sú zamyslení alebo sa mračia. Ten druhý je, že sú to nejaké rituály, satanisti alebo satanisti. A je to z komiksu, ktorý som kreslila do zloby. To je zborník, ktorý vlastne s partiou kamarátov vydávame. Je to ako hororovo ladené. A ten tretí, asi ako najsilnejší prúd v mojej tvorbe sú čarodejnice. A vždy to je alebo ideálne ako všetko dokopy. Takže čarodejnice, ktoré sa mračia a robia pritom rituál. A tretia ukážka je z obálky, ktorú som kreslila pre zborník pomimo pre ich 10. číslo. Takže je to vlastne nejaký inšpirácia tarotovou kartou Koleso šťastia. Ak by som hľadala nejaké ako prvé konkrétne spomienku na to, že začala vznikať ako Mohyla celý ten príbeh v mojej hlave, tak určite by som to definovala seriálom, ku ktorému som sa dostala. Videla som ho samozrejme ako menšia. On vychádzal niekedy v 90. rokoch, myslím 93. A keď som pracovala na inom projekte, tak som si ho pozerala znovu. A je to historicko-populárny vlastne akoby dokumentárny seriál slovenskej televízie a uvádzal to historik Pavel Dvořák, je tam na strednej fotke hore. A je to taká tá úžasná 90-ková produkcia, kedy tam, neviem, či vidíte toho kostlivca, či ho tam dobre vidno. Ale mimo to, že tam natáčali tie hradiska, zámky, čokoľvek ako danú tému z histórie, ktorú vtedy preberali,
tak tam mali jako ty ilustračné zábery, kdy nějaký jako pán se oblekl do karnevalového kostýmu kostry a behal někde jako po jaskyni. A to byla ta jako ilustračná část a do toho šla velmi, velmi zvláštná hudba. A jak by si to někdo chcel pozrieť, velmi doporučujem a dá se to celé pozrieť na YouTube. Takže jako já jsem to bingela asi jako za deň, celou tuto sériu. A čo ma na tom zaujalo najviac, tak bola konkrétne časť o mohyle z Palárikova. Mohyly nie sú niečím ako výnimočným, nachádza sa ich ako v strednej Európe veľké množstvo a tá v Palárikove konkrétna, je tam vlastne jedna dobová fotografia z tých nálezov, objavili v 70. rokoch. V priebehu asi 3 rokov ju celú preskúmali, spísali sa nálezy kostrové, proste keramika, čokoľvek tam našli. A ona v tej dobe bola nad zemou možno 2 alebo 3 metre a potom sa to celé ako rozhrabalo, rozhrnulo ako zrovna so zemou. A čo bolo práve zaujímavé na tých stopách dávnej minulosti, na tom seriále, ktorý som mala na predchádzajúcom slajde, tak je to, že to podali ako tým štýlom, že na tom mieste bolo niečo veľmi ako zvláštne a temné a vždycky ako, že to miesto ako priťahovalo niečím tých ľudí, ktorí ako od praveku tam ako sídlili a mali proste to svoje ako miesto pochovávania a vždycky sa tam po nejakých storočiach vracali. Takže ako začalo to niekedy, myslím, 3000 rokov dozadu a potom zase, keď prišli Kelti, tak tam boli Kelti a potom zase niekto ako v stredoveku, takže sa tak ako vrstvilo ako cibuľa alebo neviem, zlobry. A že to podali ako v tých stopách dávnej minulosti tým, že ľudia ako stále boli poverčiví a že stále aj v tých 70. rokoch, že nutne nemusela prekážať pri poľnohospodárstve, pretože sa nachádza na ako oblasti, kde sú polia. Ale že tam práve bolo niečo ako temné, takže to ma na tom bavilo. A ja som tiež človek, ktorý ako sa narodil v Bardejove, čo je malé, veľmi ako historické mesto na severovýchode Slovenska a jedna ako z mojich spomienok, keď som bola dosť malá, pretože sme sa tam odsťahovali z toho mesta, keď mi bolo asi 10, tak tam je historické jadro, ako gotické a s veľmi renesančným námestím. Tak je to naozaj knížkové, obrázkové renesančné námestie. A pred gotickým kostolom svätého Egidia, ktorý tam je, tak vtedy tiež robili prieskumy, keď som bola malá. A pamätám si, ako som prišla na to námestie. A polovica ako tej dlažby, tie mačacie hlavy, ktoré tam sú, bola rozobraná. Boli tam hlbokánske jamy. A bolo to plné kostier. To si ako pamätám, že to bolo fakt fascinujúce a desivé. A plus ešte mám fotografiu za mnou maličku z mohyly v Krakove, ktorá ako stále stojí a ktorá je veľká a stojí za to sa tam ísť pozrieť. A tiež som ju používala často ako inšpiráciu pri kreslení samotného komiksu. Tak a na nejaký ako historický základ, ako veľmi vágne historický základ, sa v mojom príbehu mohyla ďalej nabaľuje to low fantasy a všetky tie ako zábavné veci, ktoré som mala rada od decka. Takže ten Scooby-Doo ako horor, ale nie príliš strašidelný horor, tie postavy, ktoré človek má rád a vždy ako, že vždy sú to tie isté postavy, vždy tam majú ten prípad a potom zase ako ďalší deň človek príde zo školy, vráti sa k tomu a zase je tam proste ten Scooby-Doo a zase sú tie postavy tie isté. Takže mala som rada ako postavy a svet, do ktorého je možno sa stále vrácať. Vlastne ako to je princíp toho seriálu, ktorý tu mám teraz v tej komiksovej podobe. Ďalšia silná inšpirácia je za mňa Dungeons and Dragons. A to v tom, že je to že sa tam dá prežiť ten ultimátny ako dungeon crawler, ktorý ako jednak v tom tabletop RPG a tiež ako v tom Diable, hlavne v tej jedničke. A celá mohyla by sa dala v podstate, mohla by byť proste kampaň. Že tie postavy sú založené na nejakých archetypoch v tej hre a sú tam nejaké princípy proste z toho boja a tak ďalej, z nejakých vyvinutých postav. A plus ešte tam mám Army of Darkness, čo je pre mňa ako symbol nejakého spojenia ako hororu, humoru, bizáru,
a všetkých jako možných vecí, takže jak to poznáte, tak myslím si, že to nie je jako nutné vysvetľovať, ale každopádne doporučujem aj pre ľudí, ktorí teraz ako nemajú nutne radí horor alebo sa boja. Keď tvorím nejaký ako komiks, tak vždy alebo rada začínam nejakou ako postavou. Postava je pre mňa dôležitá, je to ten nositeľ toho deja, je to ten, cez ktorého budeme ten príbeh nejakým spôsobom prežívať, na ktorého výraz sa budeme dívať a z ktorého ako budeme mať empatiu. A hlavnou postavou Mohyly je Valeriana, je to teenagerka a celá tá ako kresba alebo tie prípravy na ten komiks prešli ako rôznymi fázami, jednak vždy začínam tým, že si poviem, že budem to kresliť na papier, budem to proste robiť tým brushpenom, proste to dám. A potom spravím proste 50 návrhov a vravím si, že proste sa vrátim k tomu tabletu a budem to kresliť na ňom. Pôvodne ide to takto ako zľava doprava, tak vyzerala viac ako detskejšie, viac možno kartúnovejšie. Neskôr som skúšala rôzne ako viac ako maliarské prístupy, ale zároveň pre komiks, ktorý bude mať viac strán. Mi to prišlo ako zložité a ťažšie akoby opakovateľná tá vystihnutie tej podoby takej tej viac maliarskom rukopise. K Valeriane sa pridávali ďalšie postavy. V podstate od začiatku mi bolo jasné, že tam bude štvorica. Takže tam Valeriana s tým tyrkysovým pozadím, vedľa je Viola, je to taká tá emo-holka, dole je Marcel a potom s tým červeným pozadím je Valentín. Mohyla sa odohráva okolo roku 2000. Jeden z dôvodov je samozrejme to, že si to pamätám ako z detstva, dospievania ja tú dobu. Druhá je tá, že ma baví horor, respektíve pre mňa horor začína tam, kde väčšinou ako končia smartfóny a internet a to viem, že sa to dá nejakým spôsobom do toho vložiť, ale chcela som mať proste takéto ako to Scooby-Doo, proste takéto old school, ideme do nejakého strašidelného zámku, nemáme proste ten smartfón, niečo tam stretneme, niečo musíme vyriešiť a ísť ďalej. Takže tam máme nejaké ukážky z nejaké komódy. Proste ja som zase ten typ, ktorý vie ako, že keď kreslí nejakú postavu, tak chce, aby mala proste tie martensy a tú riflovú bundu. A chcela som, aby tie decká vyzerali ako, aby vyzerali na svoj vek, aby vyzerali proste tak ako obyčajne, ako ktokoľvek proste zo školy, že sa vydáva niekde ako na cintorín vyvolávať duchu. Tak to už vyzerali tie finálne kresby, ktoré sa premietli do komiksu. Tých štúdií som spravila celkom dosť. Tie postavy sa ako postupne menili nejaké ako črty a nakoniec sa učesali fakt ako tým kreslením, že som ich proste nakreslila spústukrát. A čo bolo pre mňa dôležité, je vystihnúť nejak to ročné obdobie, v ktorom sa to odohráva, čo je samozrejme ako koniec októbra, ten ako jeseň, tá podzim, proste tá oranžová, tie posledné lúče slnka a to, keď ako sa tá doba mení. Ako na tej jeseni ma fascinuje to, že ako všetko proste akoby odchádza, nejakým spôsobom ako zomiera proste, ale má to ako svoje čaro, má to proste svoju tajomnosť a človek ako veľmi jednoducho v tom období uverí, že tá hranica ako medzi našim svetom a nejakým ako podzemím proste sa zúžuje. A tiež tam mám ukážku paletky, to je jedna z vecí, ktoré si rada robím, že si robím také tie ako svoje farebné paletky. A tak to už vyzerala nejaká finálny ako panel alebo časť stránky, ktorý som si povedala, že áno, tak by to mohlo vyzerať v komikse, toto by som tam mohla použiť. A je to tiež inšpirované zážitku z môjho detstva. Bolo mi niečo medzi 10 a 12 rokov. Mala som kamarátov o pár rokov starších a mali na záhrade domček na strome a šli sme tam jedného dňa podvečer vyvolávať ducha, myslím, že to bol duch Kurta Cobaina.
A nepodarilo sa to, ale bála som sa strašne. Tako. Kúsok z procesu tvorenia komiksu. Komiks rozkresujem skôr, ako keby som robila nejak ako storyboard do filmu. A myslím to tak, že si rozkresujem panely postupne ako pod sebou. Vždycky ako viem, aký záber tam má byť. A kreslím si to vedľa seba a neskôr to skladám do strán, pretože som sa stretla s tým, že keď som si od začiatku kreslila tie stránky a prípadne ešte nejak detailnejšie, tak potom bolo pre mňa ťažké to meniť. Že je tam vždy ako taká ako mikrolenivosť v tom to nejak prekresľovať a keď si to kreslím podľa tých akoby panelov, tak je pre mňa jednoduchšie to ako prehadzovať, meniť to a väčšinou už keď kreslím ten jednotlivý ako panel, tak viem, že má byť ako na šírku, na výšku, detail a tak ďalej, ale ako stránku z toho skladám postupne. Takže vždy ako nejak fakt na šmírák do zošita a neskôr to prekresľujem akoby vo väčšom do tabletu, tam sa to fajn zase premieňa, pretože v tom digitálnom to môžete akokoľvek posúvať a meniť. A nakoniec vzniká takto ako celá stránka, ktorá už je priamo v tom komikse. A to je zväčšená. Valeriana je na ceste stretnúť svojich kamarátov a chcú práve vyvolávať duchov. A Valeriana prečíta niečo zo svojho zošitu a otázka je, čo čítala, čo to malo spraviť, čo od toho očakávali ostatní a čo sa bude diať ďalej. A opäť som pri niekom, kto je ako naštvaný a robí rituál a možno budú aj čarodejnice. Vtipná vec pre mňa bola nedávno, keď som zistila, že ja teraz žijem v Hradci Králové a robí sa tam obchvat, stavia sa tam diaľnica a musí sa robiť archeologický výskum, ako sa vždy ako musí, keď sa nejaká taká stavba robí. A pred pár mesiacmi tam objavili jednu z najväčších, pravdepodobne najväčších mohyl v Európe. Tam je na tom snímku hore, je tam vyznačené, má taký ako podlhovastý tvar a odhadujú, že má okolo 190 metrov na dĺžku, čo keď si predstavíte, je proste obrovské. Takže som sa ako zamýšľala nad tým, že pracujem na komikse Mohyla, objavujem mohylu ako náhoda. Nemyslím si. A prvý zošit už je k dispozícii a ako som spomínala, bude ich teda 7 a ten druhý sa plánuje na február alebo únor budúceho roka. A tá prvá časť bola pre mňa asi najzložitejšia, zatiaľ teda sú napísané prvé 3. A to v tom, že to je proste to prvé stretnutie s tými postavami, ako ich predstaviť, ako ich ukázať, ako tam ukázať ten svet a ako poňať proste celú tú expozíciu toho sveta, keď tam zatiaľ nie je vyslovene ešte nejaká ako tá akcia, je to takéto ako ticho pred búrkou a čo sa bude diať ďalej. Ale tá druhá časť, tá bola fakt ako zábava kresliť, to je proste teším sa, až si ju prečítate. A ešte možno ako malý bonus, ku ktorému som tam mala, keď to ešte takto proste preskočím. Storyboard, ktorý je dolu, tak je z 0. časti. Takže aj preto som vedela, že tá prvá časť bola ako najťažšia nejak ako by to spracovať, ako predstaviť ten svet. Že som mala nakreslený storyboard ešte na 20 strán, ktoré boli predtým, ktoré boli ako pred tou prvou časťou, ktoré sa úplne ako vyškrtli. Pretože som mala pocit, že celá tá vec, kým sa dostaneme k tomu, čo to má byť, pretože si duchovia. Pretože to má byť ako ten dungeon crawler, má to byť akčné, tak bolo ako rozne naviac. Takže som sa nebála takto ako škrtnúť nejaké ako dialógy a nejaké ako veci, ktoré sa ešte ďali predtým.
a dúfam, že to stalo za to, že to bude zábavné, ale tá dvojka bude. To sa teším. A ďakujem za pozornosť.